Takže čaute, ja vás vítam u ďalšieho nového videjka, u ďalšej novej reakcie. A dneska to bude dosť zaujímavá reakcia, pretože dneska to bude aj zaujímavý topik z toho dôvodu, lebo si povieme jednu vec, ktorú tento človek, na ktorého dneska budeme reagovať, alebo teda youtuber, alebo tvorca, robil aj v minulosti. A robí niečo podobné, ale zároveň chce oškubať tvorcov a divákov o najviac peniazy, čo to len ide, a nastavil tie ceny extrémne vysoko a nie je to za mňa správne ani morálne z jeho strany. Takže sa pohodlne usaďte. Dneska naozaj si zareagujeme na toľko vecí ohľadom tohto človeka, že to by si ani nepovedali, ale nebudem to nejako extrémne zdržovať alebo nejako obkecávať, ideme rovno na to. Takže dneska to bude reakcia na Loli Roblosa. Možno ste videli v minulosti nejaké moje reakcie práve na Loliho, kde sme práve na ňo reagovali. Robili sme o ňom videjko, kde vlastne predával drahý merch, potom sme na ňo nakladali, že žebrá o odbery, potom žebral o lajky a tak ďalej, takže z týchto reakcií ho môžete tak plus minus poznať. A dneska sa pobavíme o jeho novom úžasnom Minecraft serveri, respektíve Minecraft SMPčku za 50 € mesačne. Aby som vám to nejako objasnil, tak Loli dal do komunitného príspevku presne tento príspevok, alebo respektíve tento status. Čaute ľudia, rozhodol som sa, že pre všetkých mojich fanúšikov urobím vlastný server. Na serveri sa už pracuje a nebude to len tak hocičo. Bude to platený kvalitný SMP server, na ktorom budem natáčať aj streamovať 24/7. Cena servera 50 €, respektíve 1214 korún mesačne pre Čechov. Preto by som bol rád, keby sme pred spustením servera dosiahli 2000 subov. Keď dáme aj členstvo, tak 10 ľudí z vás dostane VIP zadarmo. VIP bude stať 20 €, čiže necelých 500 korún českých pre Čechov. Tento server nebude obyčajný, bude SMP a pôjde na Vares aj originál, takže sa môžu pripojiť všetci. Toto všetko robím pre vás, mojich fanúšikov, dajte sub, sledujte videjka a pripravte sa na niečo veľké. No a teraz si to nejako zrekapitulujme, alebo povedzme si tak plus minus, že čo tam Loli napísal. Napísal tým, že to nebude len tak ako obyčajný server, že to bude v podstate kvalitný Minecraft SMP server a bude to len tak neobyčajný server, že to bude niečo special. Pritom je to klasický SMP survival server ako každý druhý, ktorý si vieš urobiť cez sponďatý Minecraft Aternos zadarmo a neviem čo všetko. To je jedna vec. Druhá vec. To, že pôjde cez Vares a Origo, OK, chápem to. Je to taká výnimočnosť, ktorá sa nedá len tak cez hociaký klient spraviť, alebo respektíve spraviť to, aby sa pripojili aj Origa, aj Vares hráči. To akože úplne chápem a beriem tento point. Čo ale neberiem je to, že si za to účtuješ fucking 50 €, pritom ten server môže stať, keď si zaplatíš nejaký dobrý hosting, nejaké dobré rámky, servery, viete stať do 200 korún mesačne max, hej? 200 korún to je tak plus minus 8 €, 10 nech nežeriem. A vieš to urobiť zadarmo v podstate pre svojich ľudí, lebo investuješ práve pre tých ľudí tých 80 €. Ja si myslím, že to není až taká veľká suma, ktorá by ťa položila. Ale pýtať si od ľudí 50 € mesačne, pritom väčšina SMPčok je zadarmo, nemusíš za to nič platiť. Jediné podmienky je to, aby si splnil nejaké ako keby také kvázi kritéria, keď príjmajú na SMPčka ľudí, ako dajme tomu, že sa musíš slušne správať, musíš byť ochotný a v podstate dodržiavať veci, ktoré sa na tom serveri majú dodržiavať, plus ďalšie veci ohľadom toho servera, ako napríklad, že nebudeš hackovať, nebudeš vulgárny a tak ďalej. A 50 € ťahať za mesačne z každého jedného, to je jedno, či to je youtuber alebo divák, robí to aj pre svojich fanúšikov, ako písal v tom statuse, čiže aj jeho diváci majú možnosť sa na ten server pripojiť. Ale kámo, 50 €, ja viem, že to stále do kolečka opakujem tých 50 €, ale to je ten najväčší kameň a klinček úrazu. 50 € za mesiac na fucking Minecraft servery. To je akože za mňa absolútny garbage, ako za mňa. Ako sorry, že to tak hnusne poviem, ale to je úplne, že odpad a je mi z toho navracanie. Ako sorry, ale to je proste insane. No a v podstate ja som mu tak ako okrajovo napísal,
pod jeho status, respektíve do jeho koment sekcie nejaké komentáre, lebo som chcel vedieť, že prečo to tak robí, alebo respektíve prečo chce robiť taký drahý a platený server pre svojich divákov. Tak som mu napísal. Robiť platený server pre divákov? Ty si asi neuvedomuješ, koľkým ľuďom dlžíš peniaze, včetne mňa. Ty prosím ťa hlavne nič platené nerob, lebo to dopadne ako vždy. Zoberieš peniaze a pôžitok nulový. A hlavne 50 eur za mesiac je za mňa dosť peňazí. Inak povedané, v skratke som v podstate povedal, že kámo, za mňa je proste 50 eur dosť, aby si účtoval za nejaký fucking Minecraft server, keď sa tam pripojí možno pár ľudí a ten server vydrží pri najlepšom pár týždňov, to je jedna z tých vecí. Ďalšia vec je to vlastne, že robiť platený server pre divákov, proste jednoducho je to za mňa také, že kámo, že proste why, že prečo. A zároveň akože robiť niečo takéto, keď ty dlhuješ mnohým ľuďom peniaze. Mimochodom, povieme si to taký fun fact. Loli dlží peniaze rôznym ľuďom za grafiku, ktorú síce od nich obdržal, teda dostal od nich grafiku, ale peniaze im nezaplatil. Proste jednoducho tie peniaze, na ktorých sa dohodol s tými tvorcami, že mu spravia grafiku a pošlu mu ju, teda pre neho tie miniatúry, tak im nezaplatil. A ako to viem, ďalej pokračuje táto konverzácia asi takto. No a pre svojich divákov to urobím a to, že dlžím niečo, už som poplatil XD. Inak povedal, že všetkých zaplatil, respektíve to, že mu spravili tie miniatúry a grafiku, tak ich poplatil, že vraj je to nejaký ako nezmysel, to, čo som vraj údajne napísal, tak sa to snažil vyvrátiť, že už v podstate všetkým zaplatil a že tu vyhlasujem hoax v podstate. No a ja som na to odpísal. Dobre teda, keď si všetkých poplatil, tak ti teda nerobí problém ukázať faktúry o uradení platby. Čakám, smajlík. Tak tým som mu chcel povedať, že keď si všetkých poplatil a všetkým si vyplatil tie peniaze za tie miniatúry, tak ti asi nerobí problém do DMK. Kľudne aj tie faktúry, kľudne zamáš osobné údaje, číslo bankových účtov, to je jedno, len proste tam ukáž, že naozaj sa tie peniaze poslali. Proste to je jediné, čo som od neho chcel. A on mi na to odpísal, že je vôbec co teba do toho. A to už mi dal taký trochu signál v hlave, že kamoško, ty si asi koleduješ fakt o tú reakciu. Ty si naozaj koleduješ o to, aby sme to nejakým spôsobom začali riešiť takto v našej reakcii. Dámy a páni, počúvajte ma. Je normálne, keď je človek reálne morálne čistý a nepošpinený, tak mu nerobí proste problém mi poslať do DMK tie faktúry, že naozaj tých ľudí, ktorí mu urobili tú grafiku, tak ich vyplatil, ako sa presne s nimi dohodol. Nie, on povie, že čo teba do toho. Tak ako... Aj, bože. Loli. Akože sorry, že proste som takýto, ale naozaj mi to príde ako komédia proste, že jednoducho typek dlhuje peniaze ľuďom za grafiku, ktorú mu dodali a v podstate mu urobili a poslali mu ju a on ide ešte viac zodrať z kože, ešte aj svojich divákov, pritom ešte nepoplatil tých ostatných ľudí, ktorým dlhuje peniaze. What? Akože brá, kamo, kde sme proste? Ako, toto mi príde ako najviac ako komediálne, to je presne ako, kamo, vieš čo mi to pripomína? Streamerku Máju. To je presne ako Mája, keď zarábala všetky tie peniaze, čo mali ísť na charitu pôvodne, tak zhrábala a ona vravila, že ja som tie peniaze zabudla poslať. Ja som tie peniaze poslala. Ja som ich poslala do zlej organizácie. Chápeš? Proste výhovorky, omáčky, dokola, proste čalamády a neviem čo všetko. Proste, dámy a páni, povedzte mi, je toto normálne? Ja si myslím, že absolútne nie. Že takýto človek, ktorý v minulosti odrbal toľko ľudí na grafikách a pritom ich nepoplatil, tak ide ešte z divákov a iných youtuberov ťahať peniaze za nejaký fucking Minecraft server a účtovať si za to 50 eur, kámo, ježišmaria, mne z toho tak na grecké toto hovorím, že normálne do vidopo. Takže tak, toto by bolo asi všetko z tohto takého kratšieho videjka alebo reakcie. Je mi jasné, že Loli sa na túto reakciu určite pozrie a chcem ti takto tak nakoniec odkázať, že keď si taký frajer a keď si tak čistý a celkom nepošpinený človek, tak ti nerobí problém mi do DMK alebo respektíve divákom, kľudne aj do YouTube komunity poslať screenshoty všetkých faktúr o uradení platieb všetkým typkom, ktorým dlhuješ peniaze za tú grafiku. Myslím si, že tam asi není o čom. Kebyže naozaj si čistý, ukážeš to, pošleš mi to kľudne aj s tými údajmi zamazanými, ale pošleš mi to ako dôkaz a prúvneš mi to. Keď mi to nepošleš, tak si proste jednoducho kár,
odrbávač a that's all. Tam není čo. Takže tak, toto bolo všetko z tejto reakcie. Ak sa vám teda páčila, tak dajte like, odber a zvonček a ja sa vám tešiť u nejakého ďalšieho videjka. Zatiaľ čauko.